Pekný dobrý deň prajeme zo štúdia 24 podcast. Moje meno je Barbara Janošová vedľa mňa už sedí a teším sa z toho Michal Palkovič. Ahoj Michal. Ahoj. A aby som ťa predstavila, ľudia ťa poznajú väčšinou ako človeka, ktorý počas pandémie vystupoval k tým veciam okolo patológie. Takže patológ, ty aj pred študentom, súčasne Ahoj. si veľmi úspešný potápač, dokonca si potápačský inštruktor aj pre policajtov, aj pre hasičov a vieš čo, ja som sa rozhodla, že Urobím ti taký malý podraz, tvoja šéfka, a tak ťa predstavím. Mi povedala, že keď nastupovala na úrad, ona je predsednička úradu pre dohľad na zdravotnú starostlivosťou, tak vlastne povedala, že zapísala si v ten deň do denníka, keď sa stretla so všetkými ľuďmi a zoznamovala, že najživotaschopnejší človek na úrade je paradoxne šéf odboru mŕtvych. Je tak? <laughs> áno, toto si ona napísala do svojich poznámok a na druhej strane aj, aj teda má určitú pravdu, alebo teda už sa to vedenie trošičku zmenilo, takže už sme tam taký kompaktný mladý tím. Ešte sa stále považujem za mladého, um, ale, ale áno, snažím sa teda aj šíriť to povedomie o, o rôznych chorobných zmenách, ako mm -hmm. do určitej miery byť taký advokát tých mŕtvych. A na druhej strane samozrejme ten manažment, či už ľudí, alebo aj ten odborný manažment je niečo, v čom som sa našiel. Takže ty si zástupca predsedničky úradu. Uh -huh. A teda, aby aj diváci a posluchači vedeli, že o čom sa budeme rozprávať, tak budem sa rozprávať aj o tom, že aká je tá práca patológa. Či naozaj niekedy je ťažké vypátrať tú príčinu. O tom ty si sa vlastne stretol počas pandémie, si komunikoval s tromi, myslím, že ministrami zdravotníctva. Uh -huh. To znamená, že s, bola tá, s ktorým bola tá komunikácia najlepšia, prípadne, že či každý patológ je taký vtipný človek ako ty, lebo <laughs> hovorím, že ty si jeden z ľudí, ktorých poznám, paradoxne patológej, čo by človek nečakal. Ale úplne na úvod sa spýtam, že prečo vôbec si sa stal patológom? Prečo práve takéto zamestnanie? Lebo mnohých nás, lajkov, to ako nejako neláka. Ja to odľahčím, lebo mňa sa to pýtal môj otec, v nebohíu, že prečo som sa stal patológom, som hovoril, že no, oci pamätáš si, keď som mal 10 a nekúpil si mi ten bicykel. Um, takže <laughs> som, aby som to odľahčila, nie je to pravda. A ono počas tej medicíny človek prechádza rôznymi predklinickými a klinickými odbormi. Uh -huh. A už tam sa formuje možno, že ten názor na rôzne, či už diagnostické alebo terapeutické disciplíny. Uh -huh. A ja, pre mňa bol taký ten chirurgický um, koncept veľmi zaujímavý, čiže chirurgia ako taká ma oslovovala. Ale musím povedať, že v priebehu štúdia som zistil, že um, pomery na tých jednotlivých chirurgických pracoviskách uh -huh. a boli také veľmi zvláštne nastavené a ten kolektív mi pripadal ako nie veľmi kompaktný. A to bolo na rozdiel od patologickej anatómie, kde som sa ocitol v rámci mojich aktivít, čo sa týka výpočtovej techniky. A všimol som si, že ten kolektív tam je nesmierne zaujímavý, nesmierne uh, taký kompaktný, bol tam veľmi príjemná atmosféra, napriek tomu, že teda sa pracuje s veľmi uh, spoločenský neúplne optimistickou témou, mhm. ale, ale ten kolektív bol veľmi, veľmi dobrý. A to ma oslovilo. To, to v podstate bolo potom to rozhodnutie, že kam ísť. Yeah. A ja som vedel, že s tými pacientmi nakoniec asi nebude úplne ideálna práca v mojom prípade. Tá empatia bola asi príliš... Uh, exponovaná v mojom prípade. Takže hľadal som si niečo, kde nemusím prísť do kontaktu so živým pacientom uh -huh. a myslím, že som si zvolil celkom dobre. A nemrzelo napríklad, lebo vieš, sa hovorí, že lekár to je človek, ktorý lieči. Ty nie uh -huh. si lekár, ktorý liečíš. Nemrzelo ťa to? Nie, nie, nie. Moja manželka tiež, keď boli deti chore, tak hovorila, že zavolaj lekára. Uh, takže <laughs> ja som sa s týmto stretával častejšie. Um, ale nie, lebo každý v tom, v tom v spektre medicínskych odborov si hľada tú svoju pozíciu a musí si ju nájsť. Pokiaľ si ju nájde po 22 rokoch chirurgickej praxe a zistí, že nemá rád pacientov, tak je to veľký problém. A ja som mal to šťastie obrovské, že jednak som zapadol do výborného kolektívu na patologické anatómie. A jednak, že som sa možno, že našiel v tej nekropsii, v tej časti patológie, ktorá sa venuje viac mŕtvým, nie tej živým, mm. hoci dominuje patologická anatómie práca zo so živým. はい。 A to mi nejako ostalo a v tom som dostal aj že priestor sa ďalej dovzdelávať a ďalej aj pracovať, a čo je pre mňa veľmi, veľmi super. A áno, um, som diagnostik, čiže pomáham nepriamo systému, aby sa zlepšil. Čiže pomáhaš aj tým vlastne ľuďom, ktorí sú tu a neochrana to ochorenie, rozumiem. Ale ešte skôr sa opýtam ďalej, teda, že aké boli tie tvoje začiatky. Či, môžeš povedať ľuďom, oni to pochopia, keď odpovie, že prečo sa to pýtam, že čím je tvoja pani manželka, pozdravujeme mm -hmm. ju, a čím bude zrejme tvoj syn? No Moja máželka robí na patologickej anatómii na Antolskej. Takže tiež. Takže áno, my sme z, z, patologická rodina. A môj syn teda študuje medicínu a chce byť súdny lekár. Takže ostane to pravdepodobne v rodine. Môj mm -hmm. otec bol síce... Um, odborne klinický biochemik, ale šéfoval patológii. Lebo my sme žili v zahraničí a tam vlastne patológia, boli všetky možné odbory, biochemia, parazitológia, imunológia a podobne. Takže on bol šéfom patológie. Takže stále sa držíme viac menej v jednej línii. A ako to vyzerá, keď prídete z práce pri rodinej večeri potom, že sú tam také tie témy pracovné? Samozrejme, ale to sa nedá nejako úplne odizolovať. Ja si pamätám, že môj triapoloročný syn, keď išiel hore schodami, tak som sa ho pýtal, že čo robíš? že kreslím si. A ja mu hovorím, že Samko, ale čo si kreslíš? A on, že maternicu. Čiže už od útleho veku uh, mal vzťah k orgánovej uh, nejakej topografii. A súčasne viem, že keď bol v škôlke, tak s uh, oblúbou vysvetloval tvojim teda a škôlkarom, a čo je to rakovina plúc, takže hmm. ono to ja, prenáša sa to do tej rodiny, Čiže ale samozrejme či nechceš, nie je to domina, jasné, jasné, samozrejme. A uh, je to pre každého, je to pre každého študenta medicíny tá patológia, alebo bol, dajme tomu, v ročníku taký, ktorí aj chceli, ale nakoniec si povedali, že proste idem od toho? Ku podivu, v našom ročníku sme boli, my sme traja nakoniec uh, si zvolili patologickú anatómiu, hmm. A, ale nie je to preferovaný odbor. Um, aj teda tá erudícia alebo dosiahnutie toho vzdelania trvá relatívne dlho. Je to vyslovene morfologická disciplína, čiže musia tam byť aj predpoklady nejakej tej vizuálnej pamäte, a nejakej takej tej precíznosti v tej práci, pretože to si to žiaľ vyžaduje, pretože my nevidíme pacienta, keď sa bavíme o bioptickej časti patologickej anatómy, čiže vyšetrovanie zo živých. A, tak uh, tie vzorky samozrejme sú v nejakom sklíčku, ale ten osud toho pacienta vo výraznej miere determinuje ten patolog, lebo on stanoví diagnozu. Mm -hmm. A keď ju stanoví zle, tak celá tá kaskada, či už ďalšej diagnostiky alebo liečby, zazrúť. je za mm -hmm. A ešte sa chcem vrátiť k tomu takému možno ľudskému rozmeru, aj keď si začínal že bolo ťažké pre teba sa odosobniť. Predsa len je to človek, ktorý tu ešte prednedávnom s nami bol, že bolo pre teba toto ťažké na začiatku? Mal si s tým problém, že vlastne ležal pre tebou mŕtvý človek, ktorému už nevieš pomôcť, ale musíš ho zdiagnostikovať? Opačne by som to zobral. Pre mňa bol podstatne ťažší, ťažšie sa vysporiadať s pocitom, že či už priamo alebo nepriamo zomrie človek, ktorého som mal na starosti. Aha. A to znamená, pracoval som skôr s tou stránkou, ako sa vnútorne vysporiadať s tým, že by mi zomrelo malé dieťa, mm -hmm. kde som napríklad vyčerpal všetky možnosti diagnozy a terapie, ale proste jednoducho, žiaľ, obmedzenia medicíny sú také, aké sú a to dieťa by zomrelo. Hej. Mm -hmm. A tam som ja zistil, že tá miera aj tej empatie asi by dominovala a to psychické zdravie je veľmi dôležité, takže ja som sa rozhodol hľadať odbor, kde už toto riešiť nemusím. A keďže naši pacienti sú mŕtvi, alebo je to len diagnostická časť. Tak, chvála Pánu Bohu, túto dilemu nemusím riešiť. Čiže ani na začiatku, ani teraz nemáš nejaký problém s čímkoľvek, proste, že čo dostaneš ako ako keby riešiť mm -mm. za úlohu. Nie. Nie, mo moja, moja zodpovednosť je uh, zistiť, čo sa stalo, uh -huh. uh, zistiť, aké chorobné zmeny hrali tú dominantnú úlohu a aký bola napríklad nejaká kaskáda uh -huh. uh, chorobných zmien, ktoré viedli, viedli k umrťu. A nemám s tým dokonca až taký veľký problém, že teda som vykonal pitvu mojho najlepšieho kamaráta, pretože je to pre mňa dôležitejšie vedieť a vysvetliť potom tie tie následky alebo ten súsled tých okolností aj teda jeho rodine, čo sú, čo sú moji veľmi dobrí známi a kamaráti. A to je pre mňa dôležitejšie, ako zamýšľať sa nad tým, že kto to bol, alebo mm. ako, ako teda, že nejakú tú emocionálnu časť. A mám tú schopnosť sa teda odosobniť a viac sa sústrediť na tú morfológiu. Čiže je to presne naopak, ako by si človek laik myslel, lebo to som sa práve mm. chcela spýtať, či niekedy sa ti stalo, že si povedal, že prosím ťa, kolegovi, toto zober za mňa, toto ja nebudem robiť. Že práve asi to, ne, to je naopak, asi ty chceš vedieť najlepšie uh -huh. a byť v kontakte s tými blízkými, keď im vysvetľuješ. Aj po tých rokoch už tej patológii a teda človek sa vzdeláva, tak... je napaka, da je ja in moj zastupnik mm -hmm. si berieme tie najťažšie prípady. Skôr odbremenujeme tých mladších kolegov, aby nemuseli sa možno že boriť s niektorými časťami, ktoré naozaj vyžadujú si veľmi širokú erudíciu. Takže skôr je to také, že výzva aj človeka už nebavia také tie rutinné prípady, možno že to znie tak vulgárne, ale myslím to v dobrom. Uh -huh. A skôr také tie záhady, také tie veľmi komplikované situácie, či už operačné, alebo naopak náhle umrtia. Uh -huh. To A... som sa tiež chcela spýtať, uh -huh. že vlastne, že, čo, že s čím možno s si sa stretol, alebo čo si možno najdlhšie riešil, na čo si nevedel proste prísť, a čo to bolo v konečnom dôsledku. No ono neexistuje to, to máme výhodu v tej patológii že neexistuje situácia ktorú by sme my nedokázali vysvetliť ale sú prípady ktoré vysvetľujeme hypotézou to znamená nemáme priamy dôkaz ale vieme identifikovať okolnosti ktoré mm -hmm. pri spolupôsobení viedli k úmrtiu ale niekedy nevieme presne pomenovať že áno v tomto prípade hral ten proces najvýznamnejšiu úlohu alebo, alebo bez tohto procesu by by neexistovala mm -hmm tá synergia tých ďalších dvoch. Čiže niektoré prípady naozaj tak končia. Ono, každý jeden týždeň riešime veľmi ťažké, záhadné prípady. Teraz riešime umrtie 27-ročnej pacientky, teda relatívne mladého človeka, ktorý, ktorá mala naozaj veľmi krátke predchorobie a nič nejako signifikantne nenasvedčovalo tomu, že by k umrtiu malo dojsť a napriek tomu, do, tomu prišlo. Bola niekoľkokrát dokonca na centrálnom príjme, bola poslaná domov. Takže toto sú také prípady, ktoré pre mňa predstavujú najväčší rebus alebo teda takúto záhadu. Ale sú aj prípady, ktoré riešim pol roka, ktoré naozaj rozplietame to kĺbkom veľmi hmm. pomaly, pretože nejde to rýchlejšie, tam v tom prípade nie je čas pre mňa rozhodujúce, ale kvalita tej práce. A niekedy je to veľmi ťažké, niekedy človek ide od mikroskopu do kníh a zase knihy a internet a mm -hmm. potom sa na to vyspí, zavolá kamarátovi, ktorý mu povie úplne iný pohľad na ten problém a zase začína celý proces od znova, lebo v patologickej anatomii metóda práce je diskusia, respektíve konzultácia. To sa, nie je to hamba ísť aj za mladším kolegom a povedať mu, že takýto prípad mám, čo si myslí. Mm -hmm. A to je možno že to, čo je dosť rozdielne od klinickej praxe, kde a možno, že každý si snaží tak vydobiť tú pozíciu nejakého lídra. Aha, by sa spýtať mladšieho. Áno, je to ako keby pod jeho úroveň. Toto v patologické anatómii, priznám sa, že mm -hmm. ja nebadám. A to, to, ešte sa chcem k tomu vrátiť, tým kvázi záhadám, pretože my lajíci pozeráme tie kriminálky a otravy, na ktoré sa nedá prísť, že to bola otrava. Tak niečo také ty z praxe máš, že, že si na niečo prišiel, čo naozaj vyzeralo, že sa na to nebude dať prísť. Dá sa vôbec zahľadiť pred tým mm -hmm. patologom niečo, niečo naozaj tak, že na, na to nepríde? V svojej podstate nie. Mhm. Um, ten diferenciálny diagnostický proces, ktorý my máme, on vždy potom možno, že má hypotézy, že nebude mhm. úplne priamy dôkaz, ale v svojej podstate ten morfologický nález je veľmi špecifický. Mhm. si pamätáme na jeden prípad 30-ročnej pacientky, ktorá zomrela po mm, spontánnom potrate, kde nakoniec sme preukázali, že a ten dôvod bol, bolo v podstate krvácanie, ktoré nebolo nikde zachytené, ktoré mm. sa vždy tak nejako, že však sa to teda upratalo a tak ďalej, ale my sme preukázali na tej morfológii kostnej drene, že teda tá, tá hemopoéza bola tak vybičovaná, že teda evidentne tam ten, uh, tie krvné straty boli extenzívne. No a samozrejme postupujeme potom smerom na organičené v trestnom konaní, ktoré majú zase iné metódy, ako dokážu vypočuť mm. svetko a podobne a preukázalo sa, že teda... Nebolo to tak, ako sa pôvodne myslel. A ešte sa chcem spýtať, že dá sa napríklad zistiť aj to, že keď teda vidíš toho človeka, že ako žil, že mal náročný život, žil v ťažkých podmienkach, alebo to bol človek, ktorý bol z takého nejakého prostredia, že nepracoval ťažko, dá sa uh -huh. toto všetko zistiť? Uh -huh. z toho? Určite, áno. určite áno, to, že sa opotrebovávame, uh -huh. je samozrejme aj geneticky dané, uh -huh. že niekto rýchlejšie, niekto menej rýchlejšie, um, ale určite áno, životný štýl hrá dominantnú rolu, ale je to aj dobrá výhovorka. Mm -hmm. Čiže vyhovárať sa na to, že mm, ja mám také zlé gény, lebo môj detko a neviem čo, neviem kde, je síce akože OK, ale len to je barlička tej psychike, prečo mm, možno, že ne, neurobiť zmenu vo svojom živote. Ja som dneska riešil jedného kamaráta, ktorý je obezný, ale proste vinovaté je všetko, veľa hydratuje to kvôli vode, on pribral a tak. Nie, nie, proste teda on to jedlo má ako svoj zlozvyk, hej, a tam sa našiel, pretože nie je normálne, aby ráno zjedol celý makovník, No. Poďme ešte k takej otázke, hm? že ja som mňa ja vždy zaujímalo, či vy ako patológovia vnímate smrť inak ako my ostatní, či ste s tým viac nejako uzrozumení, či možno to inak prežívate. No, tak to nemôžem hovoriť za iný, ale čo sú ľudia okolo mňa, u nás na patologickej anatómie, tak samozrejme my sme určitý profil osobnosti, ktorý má tú schopnosť uh, sa odosobniť, to znamená, hm. že uh, tú smrť nevníma ako bezprostrednú nejakú hrozbu, a teraz aj, aj konkrétne o vlastnej osobe rozprávam, ale skôr teda ako výzvu. Nej? že teda Chce zistiť, čo sa konkrétne stalo. Ale áno, sme podľa všetkého určitý profil osobnosti. Myslím si, že málo ktorý z nás by vedel sedieť v priesvitnej blúzke niekde v nejakej banke a rátať peniaze. Čiže asi... Asi sme určitá, určitá osobnosť. A ešte takú vec sa chcem spýtať. Keď som sa rozprávala s pánom Williamom Dobiašom, asi najznámejším záchranárom na Slovensku, tak on mi hovoril, že tí ľudia, ktorí pracujú s takýmito vecami, že naozaj nešťastnými udalosťami, tak oni si to, čo zažili v tej práci, prenášajú ako keby do súkromného života, berú to ako rady, ktoré im život dal. Napríklad on mi hovoril, že jeho deti žuvačku dostali v pomerne neskrom veku, lebo riešil naozaj zadusenia žuvačko, alebo že jeho manželka jednoducho nekojila dieťa nikdy položiačky, aby ho nepridusila. Že aj Ty také niečo, čo si ty zažil a dajme tomu si potom dával pozor pri deťoch alebo pri, pri rodine? Akože zase takúto hyperprotektívnu výchovu u nás nemáme. Mm -hmm. My aj tie športové aktivity, ktorým sa venujeme sú tak dosť Potápanie. extrémne. Aj teda v rámci rodiny. Čiže mm, skôr uh, intonujeme tú zodpovednosť. To znamená, mm -hmm. že to, čo robím, vždy prináša so sebou nejaké pridané, nejaké pridané riziko mm. a to, s tým musím rátať a musím robiť všetko preto, aby bolo minimálne. Ale určite to, tá práca sa prenáša aj do, do názorov alebo do, do tých nejakých, by som povedal, postupov, ktoré človek volí. A ten príklad je, je, je v tom, že... My sme trošku dosť pesimisti, čiže nám, keď niekto povie, že má zväčšené lymfatické uzliny a má teploty, tak my v tej sekunde nemyslíme na nejakú banálnu infekciu a ja neviem... A na to najhoršie. Ale presne lymfómy, leukémie, to je to prvé, čo nás napadne, pretože s tými prichádzame pravidelne mm -hmm. do kontaktu a to sa aj k tým deťom prenáša. Ja viem, že keď samo bol malý, tak mal infekčnú mononukleózu, ale my s manželkou sme boli presvedčení, že to je maligný lymfóm a behali sme kade táde, pričom mm -hmm. teda bolo to úplne iného rázu. Čiže vidíme možno, že trošku čiernejšie tie veci až než reálne sú. Vzhľadom na to, čo ste zažili. Mm -hmm. A napríklad, už si to tu spomínal vlastne aj na prípade tej uh, rodičky, ktorá teda, teda alebo tej pani, ktorá mala spontánny potrat, jednoducho sa tam zrejme niečo zanedbalo. Ty svojím spôsobom aj v rámci toho, že si na tom úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, aj že si patológ, ty vlastne ako keby vidíš, akú kvalitu a úroveň má naše zdravotníctvo, lebo naozaj to podľa toho vieš odčítať, aké prípady k tebe prichádzajú. Že ty si ten človek, ktorý dôveruje slovenskému zdravotníctvu. Ako sme na tom ako Slováci, pokiaľ ide o zdravotníctvo? Overuješ si napríklad aj nejaký iný lekársky názor, že obávaš sa toho, nedôveruješ tým niektorým lekárom? No, to sú dve rôzne veci. Čiže jedna vec je, že samozrejme v mojej pozícii vidím veľkú väčšinu podnetov, ktoré prichádzajú a ktoré sú špeciálne druhostupňového konania. Mm -hmm. A čiže také tie nazveme to, že najexponovanejšie prípady. A rovnako teda samozrejme bol som v zahraničí, čiže mám približnú predstavu, ako to funguje niekde inde a ja vôbec nemám pocit, že slovenské zdravotníctvo je v nejakom katastrofálnom stave. Áno, má problémy, ktoré vždy idú v takých vlnovkách, to znamená chvíľu je problém, ja neviem, nedostatok personálu, potom zase nejaká prístrojová technika a ono to takých vlnovkách ide, ale to presne podobnú situáciu kopíruje aj, aj in, kopíruje mm. iné krajiny. Možno, že zase v inej problematike, že čo ja viem, nie je tam zase nedostatok personálu, ale je tam problém uh, s technickým zabezpečením, pretože štandardy sú nastavené niekde úplne inde. A, takže nemám ja pocit, že by sme my boli odborne nejako veľmi zle na tom. Áno, mm. máme momentálne problém s personálom, najmä s zdravotným personálom. My v rámci úradu predohľad zase s lekárským stavom, hej, kde nemáme tak... Uh, veľký púl lekárov, ktorí by sme mm -hmm. potrebovali na výkon dohľadov. Takže samozrejme, ale nemám ten pocit, že by teraz sme boli nejako úplne hrôzo na tom, porovnáme si Spojené štáty, kde nie ste poistení, proste nechajú vás zomrieť. Dobre, ale ďalej. chápem, ale mm -hmm. vieš, neviem, či vieš, čo myslím, že vlastne, keď ješ ty sám k lekárovi, mm -hmm. alebo s rodinou, mm -hmm. kontroluješ si toho lekára, mm -hmm. že či naozaj robí dobrý postup, alebo mu dôveruješ? A to je tá druhá vec, že um, je momentálne také spoločenské nastavenie také, že sme trošku paranoidní, aj teda nejaká tá covidová éra v to v nás vybudovala. A, a to znamená, že spo, veľmi ochotne spochybňujeme akýkoľvek odborný názor. A teraz sa nebavíme len o medicíne, uh -huh. a bavíme sa o financiách, bavíme sa o, o ja neviem, aj viere, o práve. To je presne to isté, ako keď dostanete nejakú obsielku z daňového úradu a, s červeným prúškom, kde uh -huh. budete proste niečo riešiť, tak zistíte si ten s, druhý názor. Hej? Pretože jednoducho a, jeden právnik vám povie jednu vec, uh -huh. druhý právnik vám povie druhú vec a v medicíne to je veľmi podobné. Čiže áno, a uh, samozrejme aj ja, keď mám problém, v ktorom sa neviem zorientovať, tak sa budem pýtať ešte niekoho iného, ale nie v tom, že by som konfrontoval, uh -huh. ale aby som sa možno uistil, že je, to, že je to naozaj tak správne. Keď hovorí, že ľudia neveria zdravotníctvu, uh -huh. neviem, neviem, či by sa to stalo aj v zahraničí, to, čo sme riešili tu, že vlastne... Uh pacientovi vyoperovali to nesprávne oko a ostal mm -hmm. slepý, hej? To je veľmi závažná informácia, veľmi zlý signál všeobecne pre ľudí. Majú pocit, že možno, že niekde je tam problém v, v tých metodách, postupoch a jedno s druhým. A tu sa chcem spýtať, o, ty si mi spomínal, že to nie je vôbec ojedinilý prípad, ani to koleno, ani to, to zamenené oko, že vlastne ono sa stáva častejšie, je to tak? No, nemôžeme povedať, že často, to mm -hmm. nie, ale áno, z času na čas tieto individuálne pochybenia sa udejú, uh -huh. a, lebo pracuje sa so živým telom. Napríklad, keď to nie sú teda, boli to oči, uh -huh. bol to koleno, čo to ešte bolo? A, máme, evidujeme napríklad zlevy extrahované zuby, to znamená, že boli... V vyťahnuté, ako ľudovo mm -hmm. povedané, iné typy zubov, než, než boli indikované na extrakciu. A bola tam napríklad aj zámena krvi, to znamená, že nesprávna krv bola podaná. To znamená, takéto situácie sa uh, vyskytujú mm -hmm. um, a samozrejme na to adekvátne sa aj reaguje. Či to nie je, že teraz mm, sa niečo stalo a to proste mm -hmm. sa ututle. Nie, nie. Tam sú jednak je tam samozrejme vykonaný dohľad na zdravotnú starostlivosť, mm -hmm. to je ad jedna a dva je tam samozrejme... Čo je to najpodstatnejšie smerom z úradu pre dohľad, sú tam nápravné opatrenia, ktoré ten poskytovateľ zdravotnej starostlivosti musí vykonať. A to sú checklisty a podobné veci, ktoré samozrejme mnohokrát sú aj zavedené, ale proste sa nedodržiavajú alebo sa možno, že trošičku podcenia. Mm -hmm. Ale samozrejme ten následok je devastačný pre toho pacienta. Ešte sa chcem spýtať možno na toto, keď riešite takéto veci, ty si lekár, si kolega tých lekárov, ktorý mm -hmm. kvázi kontroluješ. A ako ty to vnímaš, že proste odrazu zistíš, že nejaký tvoj kolega teda pochybil? Mm -hmm. Či už to zistíš pri pitve alebo v rámci vlastne mm -hmm. toho nejakého šetrenia v rámci úradu. Že, že ty si, niekde si aj hovoril, že ty veľmi obdivuješ tých lekárov, ktorí liečia, na druhej mm -hmm. strane si ten, ktorý ako keby prichádza na ich chyby a omily. Áno, ono je to také, tak to ja by som povedal v prvú vec, ako náhle by som ja vedel o tom, že nejaký môj kamarát, kolega pochybil a mal by som vykonávať mm -hmm. dohľad alebo bol by som v rámci toho dohľadového týmu, tak samozrejme taký dohľad robiť nebudem. Pretože by bol spochybnený. Čiže aj v úrade pre dohľad je zaužívané pravidlo, že... Um, v rámci teda pôsobenia pobočky konzultanti, ktorí hodnotia uh -huh. ten prípad, sú z úplne iného regiónu. Uh -huh. To znamená, aby sa tá objektívnosť Za zabezpečila čo najviac. Uh -huh. A samozrejme, tak jak úplne normálne ľudský, ak by som vedel o pochybení môjho kamaráta, tak to človek vníma veľmi veľmi negatívne. Je, mrzí to človeka, pretože napríklad je to dobrý odborník, no a teraz urobil nejaký prešlap, ktorý samozrejme aj zase treba si chlapsky povedať, treba sa k tomu postaviť a nájsť aj vnútornú takú nejakú Mhm. Uh -huh hygienu, ako sa s tým vysporiadať, pretože teraz sa utapať v nejakých cyklických myšlienkach je tiež veľký problém pre toho lekára. Áno, možno, že to rozhodnutie musí byť, že odíde z medicíny, je to jeho rozhodnutie, ale to treba urobiť. Čiže nie teraz sa tváriť, že sa nič nestalo. Mm -hmm. lebo to by bolo rovnako extrémny prípad. A treba sa k tomu postaviť, treba urobiť nejakú sebareflexiu a teda na základe toho ďalej konať. To isté by som robil v môjom prípade. Poďme na ďalšiu tému, očkovanie. Mm -hmm. Tak aspoň, aspoň jednu otázku som tomu chcela venovať. Mm -hmm. Stretávaš sa e, ty s tým ako patológ, že mm -hmm. prichádzajú teda deti a, a dospelí e, s takými chorobami, na ktoré je povinné očkovanie, ktoré sú v tej schéme povinného očkovania. Je to ešte dnes? Um, my, akože čo sa týka očkovania a nejakých negatívnych efektov, tak um, je toho strašne, strašne málo. Nemyslím ne negatívne efekty, uh -huh. ale akože je tu povinné očkovanie, uh -huh. vieme, že časť ľudí sa neočkuje, neočkuje deti a tak. Že či sa stáva, že naozaj zomrú tí ľudia na nejakú chorobu, ktorá je ako keby v rámci toho povinného očkovania povinná? Tej nie, je to, to, nie je to, bežná, bežná agenda, ktorú mm -hmm. by sme dennodenne stretávali sa s tou. Nie. nie. Um, skôr možno, že podcenenie by som povedal pre očkovaní sa sem tam vyskytnú. Mm -hmm. ale napríklad, napríklad, tuberkulóza, um, tuberkulóza napríklad je taká typická choroba, proti ktorej sa už teda povinne neočkuje. Mm -hmm. A ja si myslím, že v tej schéme to chýba. Mm -hmm. um, nie je to zase ale veľmi častá, častá, diagnoza. To je teda jedna vec, druhá je hepatitis Tída. To znamená, hepatitídy zase nie sú nejako extrémne exponované, ale z času na čas to Ačko, to Bčko sa vyskytne. A je to škoda, pretože prevenciu na to máme. Máme aj účinnú tú prevenciu v rámci uh, očkovacej stratégie. Na teraz veľmi dominantné HPV. Mm -hmm. Čo je podľa mňa vyslovene preventabilná vec, čiže zhubný do krčku maternice z pohľadu infekcie vírusom, a teda papilomavírusom ľudským, je preventabilná. A tá mm -hmm. kampaň je podľa mňa na mieste. Dokonca ja by som, priznám sa, bol možno, že ešte štedrejší a ja by som odblokoval, lebo podľa mňa veková, veková, indikácia v tomto prípade nie je až taká podstatná. Ja si myslím, že očkovať by sa mohlo aj to prvou dávkou, ktorá je už účinná v hociktorom ktorom veku, lebo zachraňuje život. Čo by si možno odkaz- tým ľuďom, ktorí vlastne, či to bolo pri covid alebo či to pri týchto očkovaniach, jednoducho sa rozhodujú, rozhodujú že neočkovať sa. Je to, bereš to tak, že je to OK to je ich rozhodnutie, nech sa podľa toho zariade, alebo máš nejaký argument možno na to, prečo svojim blízkym alebo kamarátom hovoríš, že zaočkuj sa? Ako zase úplne tak jednoducho, ako v živote. Tento svet je natoľko krásny a je tu tak super dobré, že mm. skracovať si ten život eh, podcenením nejakej eh, nejakej formy prevencie je podľa mňa nerozumné. Čiže radšej robím všetko preto v živote, aby som um, tu bol čo najdlhšie, mm -hmm. ale teraz zase s nejakou kvalitou. Um, ako keby som mal banovať, že som niečo nespravil, alebo že som napríklad moju rodinu neochránil pred niečím a na to doplatili. Čiže... Aj skor... s tým rizikom, že sa môže stať, že môžem byť jeden ten výnimočný mm -hmm. prípad, ktorý, dajme tomu, bude mať negatívne následky? Um, určite áno, pretože na... priznám sa, že v tom momente na to ani nemyslím. Uh -huh. Pre mňa je signifikantnejšia tá prevencia, pretože ja vidím tú devastáciu, ktorá v tej pitevni uh -huh. uh, teda sa uh -huh. uh, vyskytuje. A to, keď sme bavili sa o tom kečku Máternice, tak žialbo, to sú mladé ženy, to je preventabilná záležitosť a doplácajú na to. To znamená, že z môjho pohľadu je to nevyužitá šanca. Uh -huh. A áno, žiaľ Bohu, vždy nejaký fragment ľudí môže mať nejaké negatívne následky, um, ale nemyslím si, že sú natoľko kritické a v tom populačnom rozmere, že by sa, že by sa s nimi zaoberal. A to je teda tak, skôr by som povedal teraz sebecky, že môj názor. Áno, ale... na tvoj názor som sa pýtala, tak to má byť teraz také trochu osobné. Poďme ďalej, pandémia. Hej, ty si bol jeden z tých ľudí, ktorí si dosť často vystupoval, aj, aj ľudia ťa, neviem, či ťa spoznávali, ale viem, že niektorí lekári mi hovorili, že im to už nebolo potom príjemné, jednoducho, že ľudia ich zastávali na ulici, m, mali potrebu im povedať niečo, na niektorých útočili, mal ako. A ja som mal veľmi veľa tých indiánskych mien ja som mal, mňa, mňa označovali ako hlavný koronár, čo neexistuje cez hlavného patologa, čo je, je pán profesor Plank, ktorého som si v tejto téme vydiskutoval, povedal, že nemu to nevadí, že kľudne v tejto téme buď, buď. môžem byť. A naj, najbizárnejšie, čo som bol, tak som bol hlavný patolog Šukl. A myslím, že som aj samotné dámy v štátnom ústave pre kontrolu liečiu, pre prekvapil, Ale máme veľmi, veľmi korektné dobré vzťahy, čiže mal som veľmi veľa mien, ale tým, že ja som bol možno že cez mŕtvych, tak tie silácké reči boli len za klavesnicou na Facebooku a na všetkých sociálnych sieťach. Uh -huh. Ale ja som teda nezažil v vôbec žiadne nejaké negatívum osobné. Uh -huh. um, mal som poškábané auto zopakrát, ale to beriem ako vec, ktorá možno, že bola skôr náhodná a vôbec to nezosobňujem. Uh -huh. e, ale ale ne, nezažil som ja vôbec nič nejako extrémne. Nie? Ty si bol vlastne Človek, ktorý, alebo jediný, neviem, či si nebol vlastne jediný ochotný patológ urobiť tú prvú pitvu pri tom prvom podozrení, ak sa nemýlim, tak to tak bolo. Však my sme, to bolo tak, že prvú prehliadku mŕtvého no. na Slovensku s podozrením na koronavírusovú infekciu, to som robil ja, pretože tam nebol žiadny prehľadajúci lekár ochotný ísť a pán primár v tom regióne bol veľmi ďaleko, takže som sadol do auta a išiel vlastne do okresu Revúca, kde sa to udialo. A potom vlastne sme vykonávali relatívne regulárne tepítvy. Ako nemôžem ja povedať, že um, by bola nejaká veľká neochota, naopak um, boli primári, ktorí boli veľmi ochotní a ktorí nemali s tým vôbec žiadny problém, ale keď sa pozrieme napríklad u nás na pracovisku, tak áno, tá, ten strach z toho nepoznaného pretrvalo dosť dlho. Až v druhej vlne pomalinky už prichádzali aj tí patológovia, ktorí vykonávali tie pitvy na to, že to také extrémne nebezpečné asi nebude, že to mŕtve telo infekčné už nie je pri dodržaní štandardných hygienických postupov. Ty si mi aj hovoril, že ľudia si o teba odsedávali na porade, lebo sa bali, že sa od teba nakazia následne. Že aké to bolo pre teba? Lebo ty máš rodinu, predsa len ako, že ty tam ideš nielen za seba, ale asi si zvažoval, že či nenakazíš potom rodinu a neviem čo. Akože tie prvé, prvé pitvy boli z pohľadu teraz sa na tom usmievame, he, ale vtedy to bolo celkom dosť vážne. My sme nič o tom nevedeli a teraz tie informácie, ktoré prichádzali z Oxfordu, ktoré prichádzali z Francúzska, z Talianska, tam rozprávali o tom, že oni to pitvali v tých potlakových oblekoch, do ktorých vlastne bol vhnaný vzduch v špeciálnych prostrediach, aby tá infekčnosť nebola ďalej, byla, ne? hej, čiže nebola šírená. Takže my sme nevedeli, no a teraz v našich podmienkach toto to sa samozrejme zrealizovať nedalo, takže my sme napríklad mali stopky a sme neboli exponovaní dlhšie ako 15 minút tomu telu, potom sme vždy odišli. Na 15 minút sme sa vrátili, nepoužívali sme vodu, ale len chloramín, lebo sme sa báli, či nekontaminujeme kanalizáciu. Mm. Hej, čiže vôbec sme nevedeli, to boli tie prvé pitvy. Mm -hmm v tých tajvekoch sme chodili, dvojité rukavice, um, samozrejme sme mali respirátor. A si spal rúško. doma? Si spal potom doma po tej A, bitve? Či, no, ani nie? tie prvé, bolo to tak, že keď som vlastne po tej prvej preliadke išiel, tak manželka mi povedala, že ne, nejdem domov, že, že nech sa vrátim, odkiaľ som prišiel, lenže ja som vtedy bol na lyžarskom výcviku so základnou školou kde som robil zdravotníka a vlastne ja som sa nemal kam vrátiť, lebo som sa bál, že by tie deti boli teda nainfikované. Takže som jej povedal, že dobre, pôjdem do práce, tak povedal, že dobre, že môžem doj, že, že, ma ubytuje v garáži, potom v garáž nie, ale tam bola zima, to bolo, to bolo v marci, tak potom som nakoniec bol v šatníku. Aha, no dobre, ale zvládli sme to. Vlastne ty si potom hovoril, že ste zistili, že dokonca že to telo, ktoré vlastne už potom vie po nejakom čase, už nie je infekčné. Takže, ale predsa len sa spýtam, že je niečo, my sme veľa rozhovorov na tú tému robili, čo ťa, v čom ťa ten COVID prekvapil, keď si to tak teraz spätne preberieš? No, ono, každá tá fáza toho poznania tej choroby bola taká veľmi špecifická. Ja nemôžem povedať, že... Um, by som veci, ktoré dneska viem, opakoval znova, napríklad keby prišla nejaká iná mm. takáto pandemická výroza. Čiže niektoré postupy už by sme možno, že veľmi cielenejšie a s väčšími skúsenostiami už riešili, ale keďže my sme v podstate za pochodu zisťovali tie informácie, či už to mm. boli teda populačné alebo priamo aj orgánové a aj samozrejme terapeutické, tak sa samozrejme podľa všetkého urobilo aj zo pár chýb, po prípade niektoré veci sa robili aj tak trošku alibisticky, že nevieme ako a tak radšej to nechajme. Na druhej strane sa nevyužil mnohokrát potenciál, ktorý sme mali. Napríklad, Napríklad že sme sa nepripravovali na niektoré vlny, mohli sme sa podstatne lepšie a efektívnejšie pripraviť. A je si ministrovi zdravotníctva alebo vedeniu, ani nie tak akože všeobecne ľuďom, ktorí fungujú v zdravotníctve. Nie, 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 akože... Bavíme sa o tom, že napríklad reprofilizácia bola daná, nebola nejak centrálne mm. manažovaná, bola ponechaná ako keby na rejiteľov tých nemocníc, až v neskôrších štádiách to potom bolo mm. organizované aj centrálne. Takže od kompetencie toho riaditeľa potom záviselo, ako efektívne sa na tú vlnu pripravil. Mm. A to bola podľa mňa škoda, že sme toto nevyužili, telemedicínu sme nevyužili na úplne plnú mieru, mm ako by sa dalo. Čiže mnohokrát aj v tomto sa stali chyby. Takisto niektoré odborné usmernenia prichádzali dosť neskoro. Uh -huh. um, to znamená, že... A toto boli pochybenia, ktoré stáli životy? No určite, nepovedal že stáli životy, ale viedli k tomu, že sa ten systém preťažil. Uh -huh. um, a tým, že sa preťažil, tak samozrejme tá dostupnosť tej zdravotnej starostlivosti iným ľuďom už nebola taká. A áno, preto máme tú extenzívnu nadmernú umrtnosť, akú máme. To znamená, že o 20 tisíc ľudí viacej za minulý rok. A keď si to takto vlastne videl všetko, ty si bol človek, ktorý bol v priamom kontakte s ministerstvom. Hm. Za to, už som to spomínala, že vlastne počas pandémie sa vystredali traja ministri zdravotníctva. A ako si s nimi komunikoval? Dokázal si im toto povedať a videl si ten efekt potom, že naozaj človek z terénu im povedal nejakú informáciu a, a ju vzali a urobili s tým niečo? Mm. Akože Niektorí ministri, napríklad minister Krajčí so mnou telefonoval, mali sme na seba mobily, takže sme si volávali, ja si pamätám, že v oktobri a, mi telefonoval, že či naozaj je tá situácia v nemocniciach, čo sa týka nozokomiálnych infekcií, čiže tie, ktoré a, človek získa pri hospitalizácii, že či to je také zlé. A vtedy som mu vravil, že áno, nám to vychádza skoro až na 50%. Uh -huh. Um, a teda začali sa robiť tie kroky triáže, stány a podobne, takže uh, ten efekt to malo. Ja musím povedať, že tá komunikácia bola uh, s rôznymi štruktúrami, najmä Úradu verejného zdravotníctva, veľmi veľmi dobrá, uh -huh. um, kde na dennej báze sme si vymiali informácie, aj sme riešili niektoré také veľmi komplikované uh, prípady. A súčasne teda aj konzilným odborníkov sa často pýtalo, že teda ako sa tie veci vyvíjajú, ako sa klasifikuje, prečo to klasifikujeme tak, ako to robíme dodnes na Slovensku veľmi, veľmi prísne a prečo to nerobíme tak voľne, ako to robili mm -hmm. v iných krajinách. Takže tá komunikácia bola taká veľmi živá, veľmi aktívna. Um, tá, z, z môjho pohľadu teda aj efektívna. A či sa dalo urobiť viac, vždy sa dalo urobiť viac. Ne? A takéže viem, že aj uh, bývalý premiér pán Matovič, on bol, sa, sa teda riešil zdravotnícke veci, on ťa nikdy nekontaktoval. He? Nie, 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 nie. Raz sme sa stretli, keď som bol pre... sme robili testy... Um, na rých, antigenové, čo prišli, tak vtedy boli na úrade vlády, takže vtedy sme sa myslím, že dvakrát stretli. A ešte posledná vec ku covidu. Dnes akurát som zachytila takú informáciu, teda, že nejaký odborník hovoril, že nečakajte tak pokojné leto, ako bolo minulý rok. Ako ty to vidíš, že udrie ešte covid a ešte to príde a ešte bude naozaj veľký problém? Alebo to bude nejaká chrípka? No zase, v tomto časopriestore teraz, je zodpovedné rozprávať s vedomosťami, ktoré teraz máme, Bo ľudia ľúbia potom vytrávať z kontextu a konfrontovať, čo, čo človek povedal pred rokom, pol rokom a tak ďalej. Čiže z tých informácií, ktoré momentálne máme, tá BA4, BA5, uh -huh. teda tie dva varianty Omikronu, a sa javia, že sú teda dosť infekčné, že majú aj ten letálny potenciál, najmä na ohrozené skupiny, bavíme sa 65 vyššie. Ale javí sa, že budú mať sezónnosť. To znamená, že áno, tak ako to bolo minulý rok, presne to kopiruje štáty typu Francúzsko, Nemecko, Veľká Británia, kde v letných mesiacoch im začali tie prípady stúpať. Pík dosahovali niekde na prelome júla a augusta. Mm -hmm. A potom pozvolne, vtedy to bola ich vlastne tretia vlna, pozvolne zase klesala. A my sme narastali zase na, ten, na tú jeseň. Ono to prichádza viac menej aj tak logicky, tá jeseň, lebo jednak sa vraciame z dovolenie, čiže si to privážame, plus ideme do uh -huh. škôl, plus ide zima. To znamená, sme viacej uzavretí v tých uh -huh. kolektívoch, či pracovných, či aj teda popracovných. No a to znamená, toto je výborný priestor na šírenie akékoľvek respiračnej infekcie. Čiže viac menej z takých logických úvah vyplýva, že áno, tá jeseň zás bude zaťažkávacia, ale teraz či to bude do tej extrémnej miery, ako to bolo počas tých troch predchádzajúcich vln, je veľmi ťažko teraz odhadnúť. Každopádne ten nápor na ten zdravotný systém zase bude, ale nerátam, že by to malo byť rádovo tak preťažené, čiže nad 2,5 tisíc hospitalizovaných denne, malo by to byť pravdepodobne niekde nižšie ale aj preto, že už možno, že máme aj účinnejšie nástroje, máme monoklonálne protilátky. Hej. Je pravdepodobné, že prídu aj vakcíny, ktoré budú už no, bivalentné novým, alebo polivalentné, čiže áno. budú mať viac kmeňov. Takže uh -huh. je tam pravdepodobné, že tie nástroje budú možno, že trošku účinnejšie používané a tým pádom ten dopad na. a teraz sa nebavíme len o pandemických pacientov, ale aj práve tých mimo pandemických bude podstatne menší, čiže tá dostupnosť uh -huh. zdravotnej starostlivosti bude väčšia. Ešte jednu vec sa chcem spýtať. Uh -huh. Ke keď ti sem tam volám, tak mi pošlo, že. No, som napred prednáške prednášam, čiže prednášaš študentom, prednášaš vlastne ľuďom, ktorí nás budú ošetrovať o, ja neviem, o 8 rokov alebo tak, ktorými ktorý proste prídeme do kontaktu, ktorí budú vlastne naši lekári. Čo je to posolstvo, čo im hovoríš? Ja viem, že nie, niečo im hovoríš s humorom a niečo im hovoríš tak navážno. Mm -hmm. Ono, jasné, že um, ten študent, to je ako keby taký ten hrubý materiál, ktorý sa formuje počas tých 6 rokov medicíny a môj odkaz, a ja to rozprávam veľmi často, keď sa s nimi bavím, či už na prednáškach alebo na cvičeniach, že asi ten najdôležitejší aspekt je komunikácia. To znamená, že pre nás by mal byť ten pacient klient, a mal by byť človek, na ktorom nám veľmi záleží a ktorému chceme hlavne vysvetliť, čo všetko sa ide diať. A každý má tu svoju teda oblasť, ktorý pracuje lebo len poučený človek, ktorý je uzrozumený s tým, čo všetko sa môže stať, je človek, ktorý potom príjma aj kritiku po prípade nejaké veci, ktoré nevídu úplne ideálne s porozumením. Uh -huh. Najhoršie, čo môže lekár podľa mňa spraviť, je, že neodkomunikuje nejaký proces. Uh -huh. Ten vedie potom ku že aj očakávanej komplikácii, ktorá sa proste vyskytuje, ale tým, že to nie je odkomunikované, tak to vedie k a trestným oznameniam, čo ten systém v podstate nejak... Ne Zlepszuje. lebo my vieme, kde je chyba. Tá chyba je v komunikácii. A preto to je môj odkaz tým medikom, za každým im to akcentujem, že je veľmi, veľmi smutné, ale stáva sa to, že až na patológii zistia tí príbuzní, čo sa vlastne dialo. Ale vieš, kedy sa to zlomí, lebo dnes máme takú zlú skúsenosť s tým, ako komunikujú mm. s nami lekári, že zlomí sa to niekedy, lebo stále sa produkujú noví a noví medici, ale mm. do tej praxe to nejako nie a nedostať. Vždy to závisí od vedenia. To znamená to vedenie, a či už je to teda riaditeľ, alebo je to potom primár prednostá, definuje ten spôsob práce na oddelení. On vie, ktorí m, lekári sú komunikačne natoľko schopní, že im dá tú možnosť s tými pacientami komunikovať, alebo to musí potom robiť cez nejakého mediátora alebo centralizovanie, tak, aby to malo tú formu, ktorú, ktorú si to vyžaduje tá situácia. Čiže ono to vždycky závisí od toho vedenia toho pracoviska a my to vidíme aj. My vidíme aj kliniky, z ktorých prichádzajú um, príbuzní s tým, že nemajú zodpovedané otázky. Hej? A... Čiže vidíte ten rozdiel, ktorá uh -huh. klinika ako funguje áno, podľa áno. toho, čo sa vás ľudia dopytujú. Áno, a často aj potom s kolegami, ktorí tam sú, že sú nám bližšie, tak teda aj komunikujeme, že že, že, vidíme zase nejaký priestor a že máme čo často podnety. z Napríklad, kliniky. ako sa správajú lekári? Ono to závisí od toho, že či je to pán prednosta alebo pán primár. Tí väčšinou sa vyvinujú a hľadajú dôvod, prečo to tak nie je. A ten nižší sekundárny personál lekársky, ten skôr sa viac ja menej zamyslí. M, väčšinou aj tá náprava prichádza. Ono to je aj, aj Ale v že podnevoch. čo, ako reagujú väčšinou? Že stáva sa vám, že naozaj zabuchnú dvera nevysvetlia nič? sa tý, týpa... ha, No, no závisí to zase od uh, typu uh, tej, tej disciplíny. chirurgovia často majú tú tendenciu, uh, keďže majú tie práce asi veľa, odbiť príbuzný, alebo aj toho pacienta tým, že zachraňujú životy a nemajú proste čas. Um, a tam zodpovedané otázky tým pádom nie sú. Uh -huh. a vzniká veľa otáznikov a teraz stačí, že sa vyskytne malá komplikácia a to znamená, to už je vnímané ako niečo, um, čo tomu lekárovi je, je vytýkané. Hej? Pričom, keby bol ozrejmil, že áno, toto je komplikácia, ktorá je očakávateľná a budeme ju riešiť, budeme sa, uh -huh. budeme sa ňou zaoberať, tak samozrejme ten, ten pacient má úplne iný pocit, ako keď ostal niekde mimo toho systému mm. a ešte k tomu si musí hľadať možno nejakého špecialistu, ktorý sa tomu bude venovať. To možno by bola samostatná kapitola, ako vzdelávať tých, tých lekárov. A ešte posledná oblasť, mm. ktorú mám tu napísanú, že už sme sa o tom bavili, ty si veľmi, naozaj veľmi vtipný človek. <laughs> Neviem, či to bolo úplne cítiť, vždy v tomto podcaste, lebo naozaj sme preberali veľmi vážne veci. Mm -hmm že je to spôsob, alebo ja keď som aj u vás bola na pracovisku, všetci boli takí akože uh, takí veľmi, veľmi v pohode, boli veľmi vtipní a, a, a tá, bola tam taká nálada, super spolupráca, že je to pre vás spôsob ako s tým humorom sa vyrovnať možno aj s tými náročnými situáciami, ktoré tam vidíte jednoducho? A pravdepodobne áno, že človek vníma tie svetlejšie stránky života, čiže my často hovoríme, že máme najradšej otvorených ľudí. A zase nás neprekvapí, keď je niekto chladnokrvný. Čiže sú to také veci, ktoré my máme v sebe, a, ale to je práve to, čo mňa aj oslovovalo, že teda tá atmosféra je taká uvoľnenejšia, nie je taká, taká nápetá. A to je na patologické anatomii to krásne, ale aj na súdnom lekárstve napríklad, kde je veľmi, veľmi podobný kolektív a kde tí lekári naozaj sa sústredia na tú robotu uh -huh. a keď tá robota nie je dominantná, tak zase sa vedia veľmi, veľmi efektívne uvolniť aj napríklad týmto, nazvime to, že čiernym humorom. A ešte vlastne ty relaxuješ tým potápaním, dá sa povedať. Ja viem, že ty máš dokonca nejaký rekord, že hĺbkový alebo také niečo si robil. Mm, áno, akože skúšam, že dokedy to telo vydrží. <laughs> a, takže áno, venujem sa najextrémnejším formám potápania, čiže potápame jazkyne, mm. jazkyne systémy. A, teším sa ešte, musím vydržať 5 dní a odchádzam zase trošku zrelaxovať do ticha, tma, tmy a, a vlhka. Takže tomu sa veľmi teším, lebo ja tam vypnem. To človek, ako, aj som to analyzoval, že prečo tak je. Proste človek sa musí sústrediť na tú činnosť, ktorú robí, pretože tá je naozaj extrémna. A vtedy vytesnám z hlavy úplne všetky myšlienky, práce, rodiny a podobne, lebo sa sústredím naozaj len na tú jednu činnosť, ktorú robím. A to znamená, že ja keď vyresetujem, vylezem z tej jaskyne, a tak v podstate následne mám kopec kapacity toho mozgu zase navnímať niečo ďalšie. Takže že mne zase, to extrémne pomáha. Zase môže pokračovať v práci. Ďakujem veľmi pekne, že si mm -hmm. prišiel. Ja mám veľmi veľa otázok. Ja som to tak postupne nejako škrtala, <laughs> že toto sa spýtam, toto už nie, aby sme to stihli, tak dúfam, že prídeš aj na budúce. Určite, lebo by sa dalo veľa o tom rozprávať. Takže ešte raz ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne. A učím sa aj s divákmi a poslucháčmi. Pozrite nás aj ďalej. Zatiaľ pekný deň prajeme a tematicky ostante zdraví.